Budeme sa rozprávať o kyslíkových terapiách, ale najmä o využití kyslíka, ktorý teda nám môže byť nápomocný. Je tu s nami Julka Hlože-Grmanová. Julka, vitajte. Vy sa tomu venujete už rokuce, 16 rokov, myslím, ak som to nepoplietla. A tie dôvody boli veľmi osobné a teda, ak môžete, tak nám povedzte, lebo je to také motivačné. Neviem, pre niekoho je to motivačné, pre niekoho je taký, že nechcem o tom počuť, ale hej, onkologická skúsenosť ma k tomu priviedla. Takže a ja som počas absolvovania klasickej chemoterapeutickej liečby a transplantu kostnej drene si ako zdravie udržiavala tú vitalitu a energiu a silu vôbec na tú liečbu práve pomocou kyslíkovej terapie. Ako doplnok. Presne tak. A v tej dobe bola iba taká tá klasická kyslíková terapia. Dnes už máme veľmi veľa druhov. Poďme k tej klasickej, aby sme si teda pripomenuli a ukážeme si, bude to lepšie vidieť, ako iba počuť informácie. No tak tou klasickou vlastne nazývame akoby inhaláciu po slovensky. Vo svete sa to znamená volá vdychovanie, tá základná forma je vdychovanie. Ktorú väčšinou všetci poznáme, ktorá sa stala možno aj takou viac známou cez pandémiu, pretože veľa prístrojov si ľudia, viem, že aj domácnosti kupovali. Aj také tie malé kyslíkové bomby. Aj také tie malé, ale záleží teda od stupňa ochorenia, alebo čo chceme riešiť, či sa chceme primárne zamerať na plúca, astmy, alergie a podľa toho si dávkovať tie rôzne typy oxygenoterapie, lebo častokrát ľudia povedia, že chcem tú oxygenoterapiu, ale vlastne nevedia čo. Takže tá klasická terapia spočíva v tom, že na určitom prietoku, ktorý je rôzny aj v tých prístrojoch, čo si ľudia bežne kupovali cez pandémiu domov, sa generuje kyslík, ktorý samozrejme nemôžeme brať, že to, čo je napísané pri prístroji, že generuje taký a taký kyslík, nejaké percenta kyslíku, lebo vieme, že vo vzduchu máme 21% kyslíka a napríklad, keď máte na prístrojoch napísané, že generuje 95% kyslíka alebo 98% kyslíka, samozrejme, keď ideme inhalovať napríklad cez takúto kanilku alebo zase cez masku, tak vznikajú tam iné percentá, lebo keď si predstavíme, že si dáme pod nos vlastne kanilku a tu mi síce ide ten 95 alebo 98% výstup, spojí sa samozrejme so vzduchom, takže nie je to naozaj, ako by tam bol nejaký pretlak alebo ako by ste boli vo vzduchoprázdni, presne, takže nehrozí tam také, čo sa niekedy ľudia opýtajú, že a nemôžem sa prekysličiť, tak pri tej bežnej inhalácii, ja neviem, keď majú kúru a dajú si 25 minút denne, tak určite nie, len posilní. Ale ľudia často hovoria o tých radikáloch kyslíkových. Áno. A čo by sme teda o tom mali vedieť? Povedzte. Spomínané, pretože to bereme ako takého strašiaka, ale kyslíkové radikály vlastne z kyslíka vznikajú v bežnom prostredí, pri bežnom dýchaní a sú generované vlastne v aerobnom živote buniek. Problém je samozrejme, keď je ich nadmerné množstvo, alebo keď sa dostanú bunky do veľmi škodlivého prostredia, alebo pod veľmi silné žiarenie. Ale zase je treba povedať, že netreba pripisovať tým kyslíkovým radikálom iba tie negatívne vplyvy, pretože oni napríklad veľmi účinne likvidujú patogény. Takže v strede je vždycky. To tak ako keby vyvažuje. Toto teda je na domáce použitie zrejme pre koho? Takýto prístroj. Viete čo, tento konkrétne samozrejme záleží to od diagnózy a tento konkrétne, keď potrebujete naozaj v domácnosti, lebo má kolečka, viete s ním pohybovať, keď treba k posteli, k počítaču, pri televízore, vyslovene, keď potrebujete takú revitalizáciu, alebo keď je naozaj alergia, keď je napríklad astma, ale tam sú ešte aj vyššie formy v pretlaku, ktoré sú vhodné viac pre astmatikov alebo vôbec na cievny systém. O tom si potom môžeme povedať. Takže toto je vyslovene také základné, ktoré aj cez pandémiu sa začalo zapožičiavať do domácnosti, alebo si to ľudia sami kupovali. To si pamätáme rovnako ako aj tieto merače kyslíkovej saturácie a ľudia si kupovali domov bomby. Boli sme veľmi zlaknutí. No. Poďme z toho medicínskeho prostredia možno aj k tým iným menej medicínskym formám. Viem, že v kozmetike sa využíva kyslík. Áno. Aká je toto forma? To je forma vlastne dermálna forma oxygenoterapie, kedy sa vlastne vychádza akoby z tej historickej minulosti, kedy sa kyslík používal pre obete požiarov. Striekal sa vlastne cez vodnú zložku.
A z toho vlastne vychádzajú teraz také tie kyslíkové kozmetiky, Áno. kde je zase dôležité, aby ten človek, alebo teda aby tá kozmetika bola spracovaná správne, čiže aby zachovávala tie veľké množstva kyslíka. To sa dá napríklad odkontrolovať tým, že sa pozrie klient, či je robená napríklad studenou technológiou. Čiže nie sú tie kozmetologické zložky prejdené tým 80-percentným 80-stupňovým zahrievaním, ako bežne v kozmetike sú. Lebo by nám zase ten násobok kyslíka zničilo, ako aj ostatné ingrediencie. Keď si napríklad skúsite, Soni, tak skúste na jeden chrbátik ruky, aká je textúra vôbec toho, keď tam je kyslík. To je nejaký krém? Áno, teraz som vám dala vlastne krém, ktorý obsahuje kyslík. Aj keď si porovnáte ruky, hneď tá energia je vidno na tej ľavej, akoby taký brightening a žiara. Alebo sa potom viacnásobok kyslíka používa v kozmetike aj v takých vodných sprejoch. S tým sa môžete stretnúť. Je iné, keď sú také tie osviežovače, ktoré obsahujú teda vzduch a iné, keď obsahujú kyslík, pretože tá kožná bunka taktiež potrebuje tú energiu. Chceme sa osviežiť? No ste povedali, že to sa používa na fixáciu make-upu, tak môžete pokojne. Vyskúšajte, vykúpte sa v tej kyslíkovej hmle. Áno. Príjemne máte to vonia. Máte tu teplo, takže... Áno. Nás to osvieži. Ako je jasné, že keď človek je skleslý, tak potrebuje kyslík, choď na vzduch, potrebuješ kyslík. Že je to veľmi dôležitá zložka nášho života a takéto formy takisto slúžia na to, aby sme proste sa oživili aj vizuálne a možno aj mentálne. To je tá dermatologická. Áno. A presne to je také základné, čo aj všetci ľudia vedia. Pretože aj v Klan, keď som sem prišla teraz do zákulisia, tak všetci, kyslík, energia. Čiže to máme tak zažité. A ja si pamätám, keď som sa napríklad nevedela učiť alebo koncentrovať ako dieťa, tak čo mi mama povedala? Chod si dať 2 kolečka po dvore, aby ti znova myslelo. A povedzte nám ešte niečo o hyperbarických komorách, pretože to takisto zrejme patrí do tejto témy, keby sme teda ju chceli zobrať tak zoširoka. Asi do najvyššieho levelu. Áno. A takého, že treba vedieť, že hyperbarické komory, čiže keď sa takým istým spôsobom inhaluje kyslík, ako sme si ukazovali, ale v pretlaku, tak tam máme hyperbarickú komoru. A máme na snímke, áno. Tam sa dá presne takéto individuálne mať, ktoré sú určené aj na používanie bez lekára, pretože ten pretlak je tam veľmi nízky, ale je zároveň dostatočný na to, aby vošiel do tej nevyhnutnej úrovne tkanív. Čiže keď naozaj je astmatik alebo alergik a potrebujeme roztiahnutú priedušnicu, tak on už potrebuje ten pretlak. Ten prvý typ oxygenoterapie už nestačí na takéto niečo. To už sa využíva pre tie medicínske účely. Presne tak. A tiež je super, že vlastne aj na cievy a podobne, na cievny systém, astmatikom rozťahovať a podobne je práve vhodná tá hyperbarická medicína. A keď už je naozaj taký veľký liečebný pretlak, tak tam je nutná prítomnosť lekára a ordinácia od lekára. Joka, na záver som si tu nechala tieto perláriky sektové, by som povedala. Nemáme sekt, nemáme. Sekt nemáme, ale máme tiež niečo veľmi dobré, čo by nás mohlo osviežiť. Áno. Určite Takže áno. priniesli ste kyslíkovú vodu, to je tiež možno nejaká forma toho kyslíka. Áno. A čo s tou vodou? Vo svete sú dokonca aj kliniky s orálnou liečbou. Kde sa pije kyslíková voda? Okysličená na rôzne miligramy. Pretože vo svete to má aj špeciálne pomenovanie, volá sa to Oxygen Oral Therapy, čo by sme mohli preložiť ako kyslíková ústna kyslíková terapia. Takže hej, ak máme čas, môžeme si nademonštrovať. No, ešte máme na záver rozhovoru, by sme určite to mohli ukázať. Tak toto je voda. Toto je voda, ktorú som si vypýtala od vášho kolegu z vodovodu. Koľko percent kyslíka je v takejto vode? Tuto je to na miligramy a v našich podmienkach, v každej krajine je to rovnaké, v našich podmienkach dali sme tam pitnú vodu, je 7 až 9 mg kyslíka. A kyslíkové vody, ktoré sa dajú nájsť už na trhu na 1000 miligramov, áno? Na liter, na liter. Čiže 7 až 9 mg na liter. A tie kyslíkové vody, ktoré dnes môžete nájsť na trhu, sú s rôznym obsahom kyslíka. Čiže keď si zoberieme, že napríklad pitná voda má 7 až 9, potom nájdete napríklad kyslíkové vody, ktoré majú 30 mg kyslíka. Tam väčšinou je tam aj CO2, čiže vy spoznáte to podľa toho, že tam sú bublinky, áno, to sú bubliny. V nose. Áno, to je cítiť, aj keby som to sem naliala, tak to je vidieť. A potom sú kyslíkové vody naozaj s vysokým obsahom kyslíka, 90 až 100 mg. Na tej si môžeme potom ukázať, ako
nie sme v laboratóriu, nejdeme merať, ale vizuálne, Ukážte ako nám, si viem, že napríklad to je môžete... zaujímavé, tak ak môžete, tak nám to ukážte, že Na takú tento vodu, detail. ktorá má Áno. vysokú koncentráciu. Čiže tuto sme dali, teda bohužiaľ nie je ten sekt, ale takto vyzerá voda z vodovodu zachlorovaná 7 až 9 mg kyslíka, Áno. ktorá je transparentná. A keď urobím takýto malý barový kúsok, tak ona je vlastne stále taká transparentná. Áno. A takto vyzerá 7 až 9 mg kyslíka, ktorý vlastne nemá chuť, vôňu, zápach nie je vidieť. A teraz si vyskúšame, ste ustúpila, ale kyslík pri obohacovaní vody netvorí bublinky. A teraz si môžeme vyskúšať tiež transparentná. Áno. Aha, mliečko. Je to úplne vidieť, ten 12-násobok kyslíka. To je taký rýchly domáci test. Dobre, a keby som teda chcela sa takýmto niečím, že vypiť si, a čo môžem očakávať? Že budem sa cítiť dobre, sviežo, nabudená? Táto orálna terapia je u nás v plienkach. Nie je to samozrejme liečivo. Nie je Ale to keď by sme liečivo, si to mali áno. veľmi exaktne porovnať, tak kým tie inhalačné metódy príjmania kyslíka sú vyslovene na tie diagnózy alebo pri rekonvalescencii, ktorá sa týka pľúc a priedušiek, tak zase transport kyslíka cez vodu, cez žalúdok a tenké črevo do krvi je práve na také sprúženie, energiu. Tak tam ten kyslík vlastne ide cez naše zažívanie. Presne. A je to skôr taká pozvolná energia. Nemôžeme od toho čakať. Že hneď, výbuch. Není to energetický nápoj, ale ani nič také neobsahuje. Čiže skôr je to taká... To je to, čo som povedala, že chod sa prebehnúť a že taká pozvolná energia. Julka, no choďte sa prebehnúť Tá teraz. ide, ja už som Lebo aj je tu figurovala. teplo, ale Je. myslím si, že vďaka vám sme dostali naozaj zaujímavú informáciu. radosťou. A o to nám ide v Dámskom klube, aby ste teda okrem toho možno vzdelávania, zabávania dostávali aj také zaujímavé informácie o novinkách.